Tak a nejdeš odtiaľto do nazad niekam na chodník. Sa tu premávaš ako taký A je to tu. Ranná dávka lásky. Priznajme si to. Vzťah medzi vodičom a cyklistom je toxický. Je to ako manželstvo pred rozvodom, keď ešte obaja bývajú v tom istom byte, alebo v tomto prípade na tej istej ceste. Ale prečo je tomu tak? Je to naozaj o tom, že cyklisti sú arogantní a vodiči majú nervy? V tomto videu si zodpovieme na otázku, ktorá ma trápi už veľmi dlho, a to je, že prečo šoféri cyklistov nenávidia a čo my cyklisti robíme zle. Priznávam. A na záver vám ukážem bizarný príklad, ako fušersky postavená cyklotrasa dokáže vyhnať cyklistu na cestu s premávkou. Tak prečo to tí vodiči cyklistov nenávidia? Cesty sú robené a pôvodne zamýšľané hlavne na to, aby sa ľudia autom dostali čo najrýchlejšie z A do B. A cyklisti tomu zavadzajú. Buďme k sebe úprimní. My cyklisti nie sme svätí. Vodičov iritujeme z troch hlavných dôvodov. Poprvé, nepredvídateľnosť. Auto je stroj, ktorý má smerovky a brzdové svetlá. A my cyklisti sme mäkké tkanivo, ktoré sa zrazu rozhodne odbočiť doľava, častokrát bez toho, aby sme sa pozreli, či môžeme. ako taký debil. Po druhé, ignorovanie pravidiel. Že červená na semafóre? To je pre mnohých cyklistov len odporúčanie. Stopka? To je len dekorácia. Keď vodič vidí, ako preletíme križovatku, kým on poctivo čaká, vrie v ňom krv. Na, ja tu stojím ako taký a on si prebehne, pánko. Môže A po tretie, keď jazdíme na ceste dvaja vedľa seba, to je už totálne peklo. Aha, pozri sa, hen. No a nechcete ísť ešte 8 vedľa seba? Nech vás je jak Kelly Family do Tu je ten háčik. Väčšina konfliktov nevzniká preto, že sme zlí ľudia, ani preto, že sa cyklisti rozhodli zámerne terorizovať ostatných účastníkov cestnej premávky. Problém je toto. To nie je infraštruktúra, ale iba obyčajná biela čiara na zemi, ktorá ťa neochráni pred dvojtonovým SUV. Trošku mimo scenáru, ale mimochodom pozerajte, čo tu robia šoféri. Aha. Rozumiem tomu, že si to chcú uľahčiť, ale chodia kolesom cez cyklotrasu, môže tam niekto vybehnúť, no je to veľmi nebezpečné. Keby tu bola fyzická bariéra, tak nemajú šancu. Pri všetkých tých rozdieloch medzi autami a bicyklami, ako je rýchlosť, vzdialenosť od krajnice, štýly jazdy, sa ani nemôžeme čudovať, že dochádza ku konfliktom a zrážkam. Keď dáte auto a cyklistu do jedného jazdného pruhu, tak máte automaticky zadelané na prúser. Jediný spôsob, ako toto vyriešiť, je budovanie infraštruktúry. Ale nie spôsobom, že nakreslím niekde nejakú čiaru alebo C-čko na lampu a nazvem to cyklotrasou. Cesty v mestách sú však už teraz veľmi preplnené a šoféri nechcú dať ani milimeter tohto vzácneho priestoru nejakým votrelcom na dvoch kolesách. Takáto cyklotrasa dokáže vyriešiť problém spokojnosti oboch strán. Cyklisti sa pri jazde cítia sebavedomejšie a možno aj práve vďaka tomu nechajú auto doma a pôjdu na bicykli. A teraz správa pre vodičov, ktorí toto pozerajú a krútia hlavou. Prečo by ste aj vy mali chcieť cyklotrasy? Pretože každý človek na bicykli je o jedno auto menej v zápche pred vami. Pozrime sa do Paríža. To je mesto, ktoré ešte pár rokov dozadu bolo preplnené autami, no a potom investovali nejakých 250 miliónov eur a kompletne prebudovali niektoré ulice a venovali ich iba cyklistom, vysadili zeleň, postavili stromy, vznikli nové parky. Skrátka, pretransformovali verejný priestor tohto historického preplneného veľkomesta. Toto je Rue de Rivoli. Z cesty, ktorá bola upchatou tepnou pre autá, sa stala diaľnica pre bicykle. Nechali tam iba jeden pruh pre taxi alebo zásobovanie. V okolí je kopa ciest, na ktorých sa dá ísť autom, ale táto bola skrátka prioritizovaná inak. Počet cyklistov stúpol o 50% a kvalita vzduchu sa zlepšila o 40%. Je to dôkaz toho, že zmena je možná všade, ak sa znovu zamyslíme nad využiteľnosťou verejného priestoru. Viedeň ide ešte ďalej, vytvorila cyklistické diaľnice. Široké pruhy, kde sa vedľa seba zmestia dvaja cyklisti a ešte ich môžu predbehnúť cargo bicykle. Majú cieľ byť klimaticky neutrálny a bicykel je k tomu kľúč. A dokonca New York
Mesto taxíkov expanduje službu zdieľaných bicyklov tak masívne, že v januári 2025 mali o 107% viac jazd ako pred 3 rokmi. Výskumy z Kodane zas ukazujú, že budovanie cyklotrás má 10-krát vyššiu návratnosť investícií ako budovanie ciest, keď započítame zdravie a úsporu času. Viete, čo majú tieto mestá spoločné? Pochopili, že keď sú bicykle na svojej vlastnej ceste, tak vodiči sú spokojnejší a cyklisti sú nažive. Win-win. Veď ten bicykel nie je nejaký zázrak, ktorý teraz treba odznovu vymyslieť. Je tu s nami už dávno a funguje úplne perfektne. Aby ste za to nemuseli brať iba moje slovo, spýtame sa odborníka. Čaves. Servus Buko, čo môj? Čo potrebuješ? No Matúško, prosím ťa, ako je to s tými cyklistami na cestách a čo môžeme spraviť, aby sme ich odtiaľ dostali? No, veľmi ťažká otázka. V prvom rade my musíme poskytnúť alternatívu pre cyklistov. Naozaj, aby boli bezpečné cyklotrasy po celom meste, aby bolo kade jazdiť, aby dokázali tí cyklisti chodiť nie po cestách, ale našli si priestor, ktorý je len pre nich, aspoň z môjho pohľadu. A vtedy zamedzíme aj niektorým konfliktom. Vyzná sa. Celý náš rozhovor k tematike si môžete pozrieť na Hero Hero. Sľúbil som, že vám ukážem aj jeden nešťastný príklad z nášho mesta Banská Bystrica. Tu za mnou je vybudovaný nový úsek cyklotrasy, ktorá spája centrum mesta s najväčším sídliskom, v ktorom žije vyše 25 000 ľudí a veľká väčšina z nich dochádza autom každý deň hore-dole po tejto ceste. No na aute. No ale čo tí, čo chcú chodiť na bicykli? Prvý problém je, že sem prídete tak či tak po ceste, buď stade alebo stade. Cykloprechody tu nie sú, čiže treba zosadnúť a pretlačiť pešo. Buď cez tento alebo tento prechod. Potom sa napojíte na mini úsek novej cyklotrasy, na konci ktorej musíte znovu zosadnúť a tlačiť nazad na pôvodnú stranu cez ďalší prechod, pekne spolu s chodcami. Tu sa mimochodom cesta pre auta zrazu a neplynule zužuje, rovno na prechode, čo je teda pekná hovadina. A teraz ruku na srdce. Absolvovali by ste to so všetkými takýmito manévrami? Alebo by ste pokračovali tento úsek rovno po ceste a napojili sa až na konci, bez nutnosti dvakrát prechádzať na druhú stranu? Aj toto vie iritovať vodičov. Keď ste na ceste a cyklotrasa je hneď vedľa. Priam si to pýta, aby tu ľudia stvárali napríklad aj takéto fajnovosti. Ako všetko toto napraviť? My cyklisti musíme byť viacej predvídateľní, ale to nestačí. Mestá budú musieť začať stavať na cesty fyzické bariéry namiesto toho, aby malovali čiary a až času na čas to tu trošku počistiť. Tematike infraštruktúry som sa venoval aj na výlete v Poľsku, kde bolo jasne vidieť súvis medzi infraštruktúrou a cestovným ruchom. Možno po zliadnutí tohto videa tam budeš mať chuť ísť na výlet aj ty.